Vítaj v Mabáku. Určte počet všetkých dvojciferných čísel, ktorých súčet cifier je 8. Súčet cifier 8 môžeme rozpísať pomocou súčtu dvoch čísel tak, že tú osmičku si rozložíme na 0 plus 8, 1 plus 7, 2 plus 6, 3 plus 5, 4 plus 4, 5 plus 3, 6 plus 2, 7 plus 1 a 8 plus 0. Keď si zapíšeme tieto súčty ako čísla pomocou cifier z tých súčtov, prvé je 0,8, potom ide 17, 26, 35, 44, 53, 62, 71 a 80. Prvé číslo 0,8 nepatrí do riešenia, pretože chceme dvojciferné čísla. Ostatné čísla sú tie, ktoré to dvojciferné číslo dokáže vytvoriť. A spolu ich je 8. A to je riešenie. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabáku rásť tým, že mu dáš odber, že zozdieľaš toto video medzi kamošov, ktorí ho potrebujú. Čau.